Je po voľbách, zvykajte si, víťaz všetko berie. Ako by sme boli kdosi, to tu seno žerie. Vraj chcú našu dobrotu, to je ale náhoda, keď priviedli na dobrotu polovicu národa. Čože ich je po národe, revanš vie byť sladký. Podržia ich vždy na vode babky demokratky. A čo trápi túto vládu? Pre ťažkú má robotu. Zlikvidovať mimovládky a ovládnuť pravotu. Aj sociálne istoty je len prázdne gesto. Rútime sa do prázdnoty známou gréckou cestou. Chcem ešte povedať, že demokracia na Slovensku je vážne ohrozená. Na celom svete, ale nie len na Slovensku. Nebojme sa a spoločne bojujeme svoje záchrany. Ďakujem. Ďakujeme my, veľmi pekne, pán Kliment.